Taliansko je krajina perfektného jedla, chutného vína a vozidiel, ktoré si kúpujete len a len srdcom. Takéto auto je aj Abarth 595 a dnes si ho predstavíme o čosi bližšie. Značka Abarth pôvodne upravovala Fiaty 500 a pôvodný biznis plán Karla Abartha, teda zakladateľa značky, bola výroba samotných športových výfukov pre tieto Fiaty 500. Naprieč históriou Karlo Abarth so svojím tímom vytvorilo množstvo skvostov, avšak ikonou sa stal práve Abarth 595, respektíve Abarth 695 v najnovšom označení. Na trhu jazdených vozidiel nájdete množstvo verzií a aj špeciálnych edícií. Základnou je 595 Turismo s naladením motora na 165 koní. Potom tu máme silnejšiu vrcholnú verziu Competizione so 180 konskými silami, samosvorným diferenciálom a športovými sedačkami. Za mňa osobne na daily ideálne auto je práve 595 Turismo, ktorú máme aj my, má nájazd 12 000 km a má príplatkový Akrapovič. Dizajn Abarthu 500 uzrel svetlo sveta v roku 2009 a verzia 595, teda naša verzia, prináša prerobený predný nárazník, LED-kové svetlomety, 17-palcové kolesa a v interiéri je to displej infotainmentu z Apple CarPlay a konektivitou Bluetooth a USB a taktiež volant a sedadla prešli jemnými zmenami. Abarth 595 je dlhý 3,6 metra, na šírku má 1,6 metra a vysoký je necelého 1,5 metra. Váži iba 1150 kg a môžete ho mať ako cabrio, variant s pevnou strechou, ale aj s presklenou strechou. Toto auto je naozaj spratné a ideálne do dopravnej mestskej zápchy alebo na okresky. Pod kapotou tohto naštvaného škorpióna nájdeme 1.4 TJ, teda benzínový štvorvalec, ktorý je dopovaný turbom od značky Garrett. Z výberu prevodoviek siahate po 5-stupňovom manuáli alebo po robotizovanom automate. Čo sa týka sprevodovania, tak všetok ten výkon ide na predné kolesá za pomoci teda tých prevodoviek, ktoré som spomenul, a vo verzii Competizione s manuálnou prevodovkou môžete mať dokonca samosvorný diferenciál. V kabíne predo mnou je multifunkčný volant s označením 12. hodiny, ktorý sa veľmi dobre drží v rukách. Sekunduje mu tento displej infotainmentu, ktorý nie je zrovna najväčší, ale podporuje Apple CarPlay alebo konektivitu cez Bluetooth, respektíve USB. Je tu automatická klimatizácia a prístrojový štít, ktorý vám ukáže všetky podstatné informácie. Z ostatných ovládačov je tu menič režimov, klasický alebo teda škorpión, respektíve šport, a takou fičúrou, ktorú má iba Abarth, tak je tu ukazovateľ v podstate, koľko vám fúka turbodúchadlo do motora. Čo sa týka posedu, ten je relatívne vysoký. Ak máte viac ako 180 cm, kúpte si verziu s pevnou strechou, pretože tu máte oveľa viac miesta než v prípade verzie, ktorá má presklenú strechu. Sedadlá sa viažu na danú výbavu, teda na Turismo, respektíve Competizione. Toto sú také tie pohodlné komforty sedadla. Potom tu môžete mať škrupinové látky a najvyšším levelom tých sedadiel sú karbonové sebelty, ktoré nájdete vo vrcholných verziách 695 a 595 Competizione. Priestor na zadných sedadlách, ja sa tam nezmestím sám za seba, avšak ak tu je nejaký nižší spolujazdec, tak v pohode ja sa dokážem do Bratislavy z Nitry odviesť bez toho, aby som nejakým spôsobom trpel. Ja by som ešte vypichol to, že ten posed je naozaj taký zvláštny, keď si prvýkrát sadnete do toho auta, avšak potom dní jazdenia zistíte, že vlastne vám to ani neprekáža, zvyknete si jednak a posúdite, že je to celkom fajn. Aj tá poloha páky je vlastne hneď pri volante, čiže nemusíte ísť niekde tuto dolu, mať tú krátku vzdialenosť a viete pekne radiť rýchlo, efektívne, a myslím si, že Abarth je o tom, že si ho kúpujete srdcom a nie rozumom. Musím povedať, že ja mám k tomuto autu hlboký citový vzťah a fakt naozaj vždy, keď môžem a mám tu príležitosť zažiť víkend s týmto autom, tak ju beriem, nech to stojí, čo to stojí, pretože toto auto je naozaj jazdecky úžasná víkendovka. Dobre, posed tu je, aký tu je, nie je ako v M-kovom Bavoráku, že sedíte na zemi, nízko úplne, ale keď si nám zvyknete, tak zistíte, že vlastne ono to je všetko nastavené veľmi dobre. Tú páku mám priamo pri volante, čiže ja nemusím ďaleko siahať, aby som niečo preradil. A to, čo robí Abarth Abarthom, je jeho nízka hmotnosť. 1150 kg a 165, respektíve 180 koní vo verzii Competizione dokážu rozpútať naozaj, že obrovské okreskové divadlo. Takto by som to pomenoval, pretože to auto vám dovolí fakt, že veľa, pokiaľ mu obujete dobré gumy,
pokiaľ máte dobrý benzín v nádrži a pokiaľ sa on staráte. Toto sú 3 faktory, ktoré ovplyvňujú to, či sa vám Abarth odvďačí alebo nie. Potom je už iba na vás, koľko si s tým autom dovolíte, pretože to auto zvládne fakt, že mnoho. To auto je šoférsky veľmi dobre naladené. Ja si tu dokážem dávať medziplyny krásne. Dokážem tu robiť heel and toe techniku, čiže brzdiť špičkou a dávať medziplyn pätou, respektíve s mojimi veľkými nohami dávať medziplyn druhou časťou tej špičky. A to auto dokáže ponáháňať aj také C-čko, ktoré aktuálne točíme, pretože skutočne má 1150 kg. A k tomu všetkému predošlý majiteľ tohto auta sa rozhodol, že to ešte trošku okorení a priplatí tu výfuk Akrapovič a poviem vám, že ono to znie vynikajúco. Základné výfuky Rekord Monza, respektíve to sú príplatkové výfuky Rekord Monza, ale sú sériové. Základný výfukový systém od Abarthu znie vynikajúco. V verzii Touring síce vám nedáva pop and bangs, čiže nestrieľa do výfuku, ale v tej kompetičnej verzii s príplatkovým výfukom Rekord Monza už tam máte to výfukové pekelné divadlo, by som to nazval. A s týmto Akrapovičom to je niečo úžasné. A o tom je Abarth. Abarth je o emócii, o radosti z jazdy a za každým, keď sedím za volantom tohto auta, mám obe, či už emóciu, alebo tú radosť z jazdy. A jedno, či idem 50 km po diaľnici, alebo 30 km po okreskách, alebo na nejaký dlhší výlet s Abarthom. Jednoducho vždy sa usmievam a vždy sa cítim v tom aute dobre. Keď už sme pri cestovaní, povedzme si niečo o spotrebe. Komfortná jazda činí 6,5 až 8 litra na 100 km. Od vašej nohy to určite závisí, tento údaj. A keď sa idete vyblázniť na okresné cesty, 13, 14, 15, 16, ako moc sa bláznite, toľko budete tankovať, ale verte mi, že s týmto autom zažijete rovnakú dávku zábavy, ako s autom, ktoré žerie 25 litrov na 100 km na tých okreskách a toto auto vám zožerie do 20 maximálne. Nestalo sa mi a nejazdím prvýkrát Abarth, že by som to mal vyššiu spotrebu ako 20 litrov na 100 km. Poviem vám úprimne, za 20 000 eur asi budete márne hľadať lepšiu víkendovku. A možno by som povedal aj, že budete márne hľadať zábavné daily auto, pretože s týmto autom obzvlášť vo verzii Turismo, ktorú máme teraz k dispozícii, v tej 595 Turismo, naozaj dokážete jazdiť daily a aj ten manuál je fajn na denné jazdenie. Ten automat by som volil naozaj, keby chcete ostré víkendové auto, vtedy si zvolte ten robotizovaný automat, pretože on má špecifický prejav v nízkych rýchlostiach a nie je stavaný na mestskú premávku. Ako náhle vy sa dostanete na okresnú cestu s tým robotizovaným automatom a radíte 2-3, padla mi pod volantom, tak to auto jazdí že geniálne a viete si dovoliť ešte o čosi viac, pretože máte stále ruky na volante. Ale ak chcete daily auto, zábavné auto, športové daily auto, verzia 595 Turismo je tá najlepšia voľba. To auto ma fakt baví, to auto ma naozaj neskutočne baví, najmä na tých okreskách, tam to je úžasné. Brzdy nevednú, že vôbec a sada brzd s kotúčmi tu stojí 400 €. Zabudnite, že v nejakom R-kovom Golfe alebo v GTIčku vás bude sada brzd stať 400 €. Nie nadarmo je Abarth ikonou, takou akou je a také dlhé roky. Fakt, toto auto by som naozaj že chcel. Na čo si dať pozor, keď kupujete jazdený Abarth? To auto je veľmi spoľahlivé, tá jednotka 1.4 TJet je overená rokmi a naozaj zvládne toho veľa. Jediné, čo zvyklo odchádzať na motorickej časti, bolo solenoid na turbe a samotné turbo, ak ste mu dopriali masívnu úpravu výkonu pomocou nejakého softvéru alebo chip tuningu. Inak motorovo veľmi spoľahlivé auto. Ak budete toto auto poctivo servisovať, vydrží vám naozaj veľmi dlho. Čo to znamená taký poctivý servis v prípade Abarthu? Výmena motorového oleja každých 10 000 km a výmena oleja v prevodovke minimálne pri 55 000 km. Ak si už kúpite ten robotizovaný automat, robte výmenu v prevodovke poctivo a často, pretože prevodovka tohto typu v Abarthe je veľmi háklivá na kvalitu a čistotu oleja. Vyhnite sa nepríjemným situáciám pri kúpe jazdenky s výpisom z registra prevádzkových záznamov vozidiel Odopas zdarma a Autopas so zľavou 50%. Vďaka týmto nástrojom máte z AAA Auto kompletný prehľad o histórii vášho nového vozidla a vy tak môžete spokojne jazdiť za zážitkami.
Toto auto ja milujem z celého môjho srdca so všetkými negatívami aj pozitívami, ktoré prináša. Úplne si ho viem predstaviť ako víkendovku. Má 12 000 km, stojí 20 000 eur, nájdete ho u predajcu AA Auto. Ak hľadáte auto na víkend, toto je jasná voľba.